dovolte mi krátko zareagovať aj na aktuálne politické dianie. 10 dní pred moratórium a pred rozhodujúcimi parlamentnými voľbami, kde vidíme, že krajina je skutočne nad priepasťou, sa dejú neuveriteľné veci v našej politike. Poprvé, odsudzujeme akékoľvek násilie a vidíme, že to nie je náhodný jav, že to nebolo náhodné zlyhanie, ale politici Smeru bili Igora Matoviča v jeho vozidle. V poriadku, stalo sa, ale normálna strana by okamžite stiahla takýchto kandidátov z kandidátky. Strana Smer sa tým ešte chváli a vlastne hovorí, že to sú také dve za ucho. No aby toho nebolo dosť, tak následne vidíme, že opäť poslanecký kandidát, tentokrát z Olano, sa bije na ulici s občanom, ktorý možno sa choval k nemu neslušne, nevhodne, ale rozhodne presadzovať politický názor a vynúcovať si, aby za mňa občania hlasovali pesťami na ulici, nie je riešenie. Rovnako nám vadí, že politické strany, ktoré ešte pred pár mesiacmi sa jasne vyhranili, že nepôjdu s nikým do spolupráce a že sa nebudú spájať ako Progresívne Slovensko, Saska alebo KDH, tak dnes vlastne komunikujú, že je treba sa vzdať v prospech týchto strán, aby zachránili demokraciu. Dámy a páni, myslíme si, že naozaj demokracia je na Slovensku ohrozená. Ale základným princípom demokracie je slobodná voľba občanov, možnosť vybrať si tie politické strany, ktoré považujú za reprezentantov svojich záujmov vo férovej a slobodnej súťaži. Rôzne nátlakové akcie a škandály, ktoré teraz budú za posledných 10 dní vyťahované na povrch, majú len ešte viacej poškodiť demokraciu, majú vlastne zneprehľadniť situáciu, majú pomíriť voliča, aby sa podarilo niekomu strhnúť volebné víťazstvo na svoju stranu. Vyzývame k čestnej predvolebnej súťaži. Myslíme si, že občania sú dospelí, treba im vysvetľovať programy a nie ukazovať peste alebo vyzývať na odstúpenie z volieb alebo podporu tých strán, ktoré sa reálne ale o ich voličov doteraz neuchádzali. Ďakujem.